A či som vlastne doma. V inferne štátu prežívam z povinnosti, kde zrodil som sa, položím aj kosti, kraj ľúbi, kemer, kolíska hodnotných slovcov rodu z Dochyna temer. A vôbec tu nejde o náhodu. Hluchota, vládne tu úbohosť moci štát. Bedač a černota čakajú na úplatu. Dekadencia žitia, šitá na mieru, plazí sa z Dochýna, čakajúc ortieľu, čo mal by byť pre všetkých zrejme, správne istý. Čo mocnosť nedá si, sám ukradni si. Za oko koľko a za zub protéza. Lúza si struny ladí, má v rukách železá, z ktorých raz proti nám budú zbrane určené ku zabitiu. A štát, ten kašle na ne. Rozprávku ku rozbitiu ti bude stále tárať. Veď tárajú je tu mnoho, čo mečom chcú sa žehnať. Kto zastaví ich stroho, keď hlúposť vládne tu a krysy množia sa? Tých farieb paletu, čo s metkom černá sa, kto zastaví raz? O Bože, žehnám sa pre spravodlivejší čas. Čau.